František hrubý, o nepodarený kozliatka. Koza vraví. Kozliatka, nechoďte mi za vrátka, prídem večer, nepíte sa, vlk ten by vás počul z lesa. Ešte len na priedomí, už sa bijú len tak hrmí. Sienko mne, tebe nie. Tom na dvere hromí buchy. Otvárajte, čo ste hluchí. Capko šepká. Ani múk, deti, to je starý vlk. A na dverách hromí buchy. Počujete, či ste hluchí, otvárajte mamičke. Kdeže? Kričia maličké. Mamička tak neklope, Ako? nohou nekope, pekne rožkom. Klop, klop, klop. Vlk to skúša. Buch a klop. Vlk to pletie. Klop a buch. Darmo klopeš, darmo búchaš, najprv sa nám v okne ukáž. Či máš rožky bielu bravu? Mám len brucho plné hladu. Mamička nám išla z domu doniesť mliečka do venínka. Nedáme ti nášho slienka. Tam si choď ty, úháš starý, kde sa vlkom lepšie darí. Zavrčí vlk, chrbát zježí, siahne chvost a domov beží. Ešte len na priedomí už sa bijú